Pôjdete voliť a ak áno, prečo? Pôjdem voliť, lebo chcem zmeniť politickú situáciu na Slovensku, hlavne politickú kultúru. Pôjdem voliť. Tak som sa rozhodol. Neviem, píša. Myslím, že to je morálna povinnosť každého občana, ale je to na každom občanovi. Mala by som ísť voliť, ale ešte nie som pevne rozhodnutá, lebo dosť špiny je v tej politike. Ale zase si myslím, že keďže som občianka slovenského národa, teda štátu, takže by som mala voliť stranu, ktorá by do istej miery hájila záujmy. Ešte si to musím nechať prejsť, ale hovorím, tá špina v tej politike odradzuje veľmi veľa občanov, si myslím. Pôjdem voliť, alebo rada by som, dúfam, že budem akurát na Slovensku. A prečo? Kvôli tomu, že tu žijem. Rada by som tu žila aj naďalej, tak preto. No voliť preto, aby som využil svoje právo, že môžem voliť. A prečo? Pretože by som to rád zmenil. Na základe čoho sa hlavne rozhodujete, či pôjdete alebo nepôjdete voliť? Rozhodujem sa hlavne na základe toho, že si myslím, že je to dôležité pre ľudí, ktorí žijú na Slovensku, aby si zvolili vládu taká, ktorá im vyhovuje a ktorá za nich pracuje. Na základe čoho sa hlavne rozhodujete, či pôjdete alebo nepôjdete voliť? Tak ja som rozhodnutý, že pôjdem voliť a vždy vlastne odkedy môžem voliť, tak som bol voliť v každých jedných voľbách. Myslím si, že to je určitá občianska zodpovednosť, aby človek išiel voliť. Ja som voliť bol vždy, takže som využil tú možnosť. Keď nepôjdem voliť, čo s tým dokážem? Keď pôjdem voliť, je ten môj hlas niekde použiteľný. Čo by ste u politika, ktorého plánujete voliť, považovali za neprípustné? Čo by vám vadilo? Tak napríklad, keby bol rasista, keby osočoval menšiny a hlavne to, čo je neprípustné, keď nemá kultúru, jeho prejav. Korupcia. To je všetko. To je pre mňa najdôležitejšie. Korupcia je veľmi dôležitá, čo sa týka politikov. A keď je niekto veľmi ovplyvnený peniazmi alebo nejakými podfukmi, povedzme, tak podľa mňa je to nesprávny politik. Osočovanie, klamstva. Myslím, že nedotiahnuté kauzy jeden druhého osočuje a ohovára, alebo už neviem, ako by som to nazvala, skradnutia a z neférových záležitostí. A po mesiaci sa na to zabudne a výsledky, ako to dopadlo, nie sú známe, takže neviem. Neprepíšne. Čo ma bavilo? Čo by vám vadilo? Tak vôbec na to nerozmýšľam. Ne. V plnej dobe mi najviac vadí, keď politici klamú. A dá sa im to dokonca dokázať. A cez to všetko do očí klamú, tak to mi vadí. Malo by podľa vás Slovensko finančne pomôcť Grécku? Túto otázku nemám celkom vyriešenú a ja osobne, ale myslím si, že je určitá forma solidarity potrebná aj voči silnejšiemu štátu, aj keď má vyššie mzdy a všetko, pretože myslím si, že je to tá solidarita, ktorá je to funkcia Európskej únie byť solidárnym, tak si myslím. No, tak mali by sa pomôcť, ale nie, slabé. Nie, to je všetko. No, z hľadiska solidarity možná, ale z hľadiska financií a to, že banky tam rozbehli nejaké pôžičky, tak nie. Pretože to si urobili sami, nestrážili si proste parametre, tak ja by som nebol za to, aby sme im požičávali. Keby boli na tom nejak biedne a chudobne, že proste si aj ten rozpočet strážili, cez to všetko sa dostali do nejakých problémov, dajme tomu, ale v takomto prípade nie. Tak to je veľmi ťažká otázka. Na jednej strane, keďže sme v Európskej únii, si myslím, že by sme si mali všetci pomáhať, lebo keby sme sa aj my dostali do nejakej takej šlamastiky, všetky ostatné krajiny by pomohli nám.
Na druhej strane ekonomická situácia Slovenska nie je dostatočne silná na to, aby bolo nejak extra schopné pomáhať nejakým iným krajinám. Myslím, že nejakou maličkosťou, hej, ale nie nejakým rovným dielom s ostatnými krajinami. Fuj. Každý hovorí, že ťažká otázka. Podľa mňa otázky sú ľahké, odpovede bývajú ťažké. Podľa mňa ťažká otázka, pretože keď niekto žije tak, ako som sa to teda dozvedela, nad pomery a vedome, tak aby som si ja požičiavala na to, aby som ja niekomu požičala, sa mi zdá trošku chore, ale zase keď to je v tej únii tak, môj názor nezaváži. Ale myslím, že nie. Ja si myslím, že nie. Aký je váš názor na otázku dvojitého občianstva, ktorá je teraz veľmi preprieraná v médiách? Čo sa týka dvojitého občianstva, ja mám zopár kamarátov, ktorí majú dvojité občianstvo, ktoré získali napríklad v Austrálii alebo v nejakých iných krajinách. A nemyslím si, že je to zlé, ale na druhej strane je to veľmi zlé, pokiaľ sa to používa ako spôsob vydierania voči ostatným ľuďom a voči situácii na Slovensku. Podľa mňa každý nech má občianstvo, aké chce, môže mať, nech sa páči, ale podľa mňa je scestné, aby v slovenskom parlamente hájil záujmy, teda nie, že hájil záujmy, sedel občan maďarskej národnosti a s občianstvom maďarským. Predsa ja, keď si zvolím maďarské občianstvo, tak za nejakým cieľom. Nie len z nejakého plezíru a to božnie už ako politik. Takže podľa mňa, nech sa páči, nech majú. Ale v žiadnom prípade, aby sedeli v parlamente, myslím, no v žiadnom prípade nie. Ktorú politickú kampaň považujete za najnápaditejšiu a prečo? Jak som hovoril, moc to nesledujem, takže oni sú veľmi podobné, sľubujú mnohokrát nesplniteľne. Neviem to porovnať teraz. Smer. Smer, áno, to je Fico. Pretože tak pomáhal dosť, no ale on nesľuboval také ako ostatní. No to je všetko. Ja tej kampane teraz sledujem, najviac ma zaujala určite kampaň SNS, ale nie v tom pozitívnom slova zmysle, ale v negatívnom slova zmysle. Pretože si myslím, že SNS chce prilákať voličov, ktorí sedia po krčmách a tam si dupnú do toho, teda udrú do toho stolu a povedia si, že áno, presne toto je to, čo my chceme, ten Janko Slota je náš hrdina. Tá ma najviac zaujala a najviac odpudila. A pozitívne si myslím, že žiadna kampaň pravicových strán nie je dosť dobrá na to, aby ma oslovila. Musím sa rozhodať podľa osobných sympatí, tam je to napríklad voči tým politikom.